aby im to dodalo odvahy a na budúci rok aj vy všetci ostatní môžete byť v prvej desiatke, len treba viac trénovať, poctivejšie, aj tí starší môžu. Desiatka žiakov, ktorej naozaj gratulujeme, veľký potles teraz pre všetkých. A prejdeme na oceňovanie. Rodičov ešte nie. Ešte dáme foto, jedno, druhé. Ešte nám tam teta Hela trošku kazí. I my musíme počkať, lebo fotografii chcú len krát foto. Dobre. A pokračujeme v druhej časti vyhlasovania a to je vyhlásenie juniorov.